Dobrý nápad môže súvisieť aj s opravou auta za 100 000, ale aj s niečím, čo má hodnotu 6 centov. To je cena, za ktorú bežne predáte jeden takýto rohlík. Ak tých rohlíkov vyrobíte denne 1 000 000, hneď hovoríme o iných číslach. Dnes si trochu viac povieme o Vladimírovi Kopaničákovi. A tu je jeho vizitka. Ja som finančník. Finančný, trošku použijem taký narcisno-pejoratívny výraz, som finančný mák. A dá sa na Slovensku byť finančným mágom? Sú obrovské možnosti. Vladimír Kopaničák ich využil naplno. Jeho cesta k manažovaniu najväčšej veľkokapacitnej priemyselnej pekárne na Slovensku nebola priamočiara. Prestriedal niekoľko prác a ukončil aj vysokú školu úplne iného zamerania. Vysokú školu veterinársku. Ja som skoro omylom sa dostal na tú veterínu. A keď vtedy ste skončili školu, tak to bolo svojím spôsobom už vygenerované, že musíte pokračovať ďalej v tej profesii. Tak som paradoxne omylom 16 rokov robil obvodného veterinárneho lekára. Od veteriny ho to však vždy lákalo k biznisu a spoznávaniu jeho základných pravidiel. Jediný zdroj informácií bola fyzická ke preverenie si toho sveta. A tým, že som sa intenzívne venoval horolezeckej činnosti, tak táto kategória športovcov mala možnosť cestovať. Paradoxne, ja som najviac precestoval sveta v 80. rokoch. Zdolal aj najvyššiu horu Ekvádoru, vyhasnutý vulkán Chimborazo. Výstupy smerom hore kombinoval aj s veľmi adrenalinovými zostupmi. Ja som sa viac venoval extrémnemu lyžovaniu. Najviac si cením zlyžovanie Lomnického štítu cez medené lávky dole do zmrzlej doliny. Už počas vysokej školy a neskôr aj pri veterinárskej praxi si privyrábal na cesty celkom netradične. Ten čas, keď som študoval a venoval sa horolezectvu, tak malo tú veľkú výhodu, že my sme mohli pracovať, ako robiť výškové práce. Lebo tak sme si zarábali na činnosť, no ako na cestovanie. A práve pri stretnutí s ľuďmi na cestách a pozorovaním sveta prišiel čoskoro na svoj podnikateľský zámer a povedal si. Moje podnikateľské aktivity sa musia uberať takým smerom, aby produkt, ktorý by som chcel odmanažovať na trhu, nebol importovateľný. Aj keď vás práca nebaví, častokrát v nej vytrváte, pretože vám poskytuje určitý komfort. To si hovoril aj Vladimír Kopaničák, ktorému sa dnes v exkluzíve venujeme trochu viac. Ako veterinár si dlhé roky zarábal na horolezectvo. Lenže vybaviť dovolenku nad rámec nešlo ani v socializme. A tak bol donútený zavesiť fonendoskop na klinec. Našiel si však prácu, ktorá mu okrem väčšej flexibility poskytovala aj väčšie výhody a už v roku 1988 sa stal jedným z pár súkromných podnikateľov v Košiciach. Jeho pracovnou náplňou boli výškové práce. Umývanie okien stiel, to je malovanie komínov, malovanie fasád, veľmi široké spektrum prác. My sme viac práce mali, ako sme vôbec stíhali fyzicky to obslúžiť. Bolo to veľmi dobre platené. Aj keď sa kapitál začal kumulovať, ani táto práca nebola ideálnou. Všeobecne je to zaužívané, že peniaze sa zarábajú nie rukami, ale hlavou. Začiatkom 90. rokov si prečítalo podnikateľok z Prahy, ktorí sa pustili do pekárenského biznisu. Ja už som mal skumulovaný kapitál vlastný, ktorý mi potom umožnil v kombinácii dodávateľského úveru priamo ako z Francúzska zakúpiť technológiu. Síce v malom, ale začalo sa piecť. Pekáreň ponúkala výrobky, ktoré vtedy v Košiciach a okolí nikto neponúkal. Tak sa to rozbehlo úplne závratnými obrátkami a my sme behom 2 týždňov už praskali vo švíkoch. V biznise musíš byť vždy originálny. Keď si originálny, tak ako si úspešný, lebo ponúkaš produkt, ktorý neponúka nikto iný. Keď ťa už tí všetci ostatní skopírujú, tak potom z toho vycúvaj.
Ja som to tak urobil. Po troch rokoch, keď už boli obdobné pekárne všade navôkol, Vladimír Kopaničák tú svoju predal a kapitál vrazil do vybudovania obchodov s potravinami. V najlepších časoch ich mal 14, ale prišiel koniec 90. rokov a s ním aj nástup veľkých reťazcov na slovenský trh. A opäť sa musel rozhodovať, čo ďalej. Skutočne budeme špekulovať, ako im konkurovať. Nedá. To sa nedá. To je hrubá naivita, takže bolo mi jasné, že z toho malého obchodu musíme vycúvať. Znova ustúpil silnejšiemu, vrátil sa však k pekárenskému biznisu, aby sa práve v ňom za pár rokov stal tým najsilnejším. V dražbe kúpil objekt bývalej košickej mliekarne a na ploche 14 000 m2 vytvoril najväčšiu slovenskú pekáreň. Bol veterinárom, zarábal na výškových prácach, vlastnil obchody s potravinami. Všetko to hodil za chrbát a postupne si uvedomil, čo mu dávno predtým niekto povedal. Reč je o Vladimírovi Kopaničákovi, ktorý kráľuje rohlíkom na Slovensku. A to vo veľkom štýle. V 91. roku v Nemci som hľadal ako ten produkt a mi hovorili, že ma naučili také axiome, že keď klesá kúpi schopnosť obyvateľstva, tak stúpa spotreba chlebovín. A to jasne vidíme teraz. Valex teraz zažíva historicky najlepšie obdobie, neporovnateľne lepšie ako pred 2-3 rokmi. Vďačí za to aj kríze, ktorá donútila mnohých ľudí siahnuť po základnej a najlacnejšej potravine. Neustále kumulovanie kapitálu a správna myšlienka tak priniesli svoje ovocie, aj keď v tomto prípade ide skôr o rohlíky. Veľa rohlíkov. V extrémnych dňoch, keď zahraničné reťazce by som povedal, že lákajú zákazníkov na akciové ceny, tak my musíme vyrobiť 1 000 000 kusov rohlíkov za deň. Najväčšia slovenská priemyselná pekáreň z Košíc pokrýva svojou produkciou vyše polovičku územia Slovenska. Na budúci rok nej pravdepodobne pribudnú ďalšie dve v západnej časti a rozbehnuté sú aj rokovania o prieniku na maďarský trh. Konkurencia stále ešte pracuje na tých starých, nevyhovujúcich jednak technológia a hlavne priestorov má problémy. Pri práci pomáha Vladimírovi Kopaničákovi aj jeho dcéra a on už vedie firmu tak, aby nemusel byť jej otrokom. Firma musí mať trošku nezávislý život od môjho, by som povedal, že dennodenného nejakého servisu ako riadenia. Zažil som aj veľký zdravotný problém a nič sa nestalo. Rozhodovanie a investovanie kapitálu ho baví aj naďalej. Je tvrdá, nemilosrdná práca, ale ja veľmi rád pracujem. Býva v dome pod lesom a rád spomína na základnú rovnicu úspechu, ktorú zachytil ešte za socializmu od jedného nemeckého trénera cyklistov. 99% je tá tvrdá práca, tá usilovnosť a všetko tomu, čo dáva. A 1% je talent. Ale bez toho 1% tých 99% je zbytočných. V obchodoch, či ich bude v tomto roku dosť, sme preto zisťovali priamo v pekárniach. Práve Košická pekáreň zásobuje touto vianočnou dobrotou polovicu Slovenska. To sú stovky paliet, ktoré sú už prichystané na predvianočný trh. I keď ide o jednorázovú záležitosť v roku, pekári sa pritom poriadne zapotia. To sú milióny kusov. Túto netradičnú výrobu tradičných bobaliek spúšťajú pekári len na niekoľko dní v roku. Gazdinky sa pritom nemusia obávať, že by bol tohto sortimentu nedostatok. Pekári sú totiž v pohotovosti až do štedrého večera. Stačí nám to vyrábať 2 týždne pred štedrým dňom. Pozrite sa teda, ako to vyzerá v praxi. Začínajú klasickým miesením cesta a potom to ide už ako po masle. Všetko je automatické, vrátane válkania cesta. Bude sa to sekať gilotinou. Nasleduje rýchlo kvasenie a pečenie vo veľkých množstvách. 9 minút sa to pečie. Presne klasická receptúra našich starých mám, takže ako keby ste to doma vyrábali. Hotovo. Navyše ich schladia v špeciálnej vákuovej komore a tak sa bobalky alebo opekance aj bez chemických prísad nepokazia. Za necelé 2 hodinky dostaneme tie bobalky do tohto už spotrebiteľského balenia. Z Košíc Jozef Kačmári, Televízia JOJ.